Dostupnosť bývania bude ku koncu tohto roka pravdepodobne najnižšia za posledných 15 rokov. Byty sú drahé, ponuka rastie len pomaly a podľa údajov viac než polovicu novopredaných bytov skupujú bohatšie domácnosti, ktoré už majú aspoň jednu nehnuteľnosť. Národná banka Slovenska preto v správe o finančnej stabilite predstavila návrh opatrenia, ktorý má zvýšiť dostupnosť bývania pre mladých a zatočiť s investičnými hypotékami a nehnuteľnosťami. Bude toto opatrenie fungovať a ako presne ho Národná banka nadizajnovala? Na tieto otázky si v dnešnom rozhovore odpovieme spolu s Jančím Tonkom. Ahoj. Ahoj. Tak podľa mňa začnime ako keby tým popisom tej politiky, ktorú Národná banka navrhuje. Keď si ľudia otvoria médiá, ono to dosť to obletelo veľa článkov, tak keď si otvoria články, tak vlastne zistia, že tá vec, ktorá sa má upravovať, je pomer LTV. Tak možno začneme tým, že čo tento pomer LTV je a prečo je dôležitý pri kúpe nehnuteľnosti alebo pri získavaní hypotéky. Ja by som začal tak obšírnejšie. Národná banka Slovenska stanovuje nejaké parametre nejakého bezpečného obozretného úverovania vlastne pre komerčné banky, ktoré banky musia nasledovať, čiže sleduje sa nejaký história, výška príjmov, celkové zadlženie a tak ďalej. A jedným z takých hlavných parametrov, ktoré riešia mladí ľudia alebo kdokoľvek, kto kupuje nehnuteľnosť na hypotéku alebo teda na úver na bývanie, je LTV, čiže je to z angličtiny loan to value, takže pôžička k tej hodnote. V zásade to znamená, koľko percentné financovanie hypotékov vlastne čerpáš voči kupovanej nehnuteľnosti. Takže keď kupuješ dvojizbový byt za 200 000 eur a banka ti poskytne 80% hypotéku, tak LTV, loan to value, je vlastne 80%. Jasné. Čiže to určuje, že koľko si musím našetriť z tých vlastných zdrojov. Áno, opačne vlastne, že to do stovky majú byť buď tvoje vlastné zdroje, alebo nejaké iné zdroje. Ľudia to samozrejme riešia aj nejakými inými požičkami, môžeš to dofinancovať spotrebákom alebo nejakým vlastne iným produktom, ale mali by to byť vlastné zdroje. Hypotéka jednoducho na Slovensku už dlhé roky nemôže byť 100%. Čiže dneska fungujeme vlastne v takom režime, že väčšina hypoték je 80% a menej a je tu nejaká výnimka pre 90% hypotéky a teraz vlastne, alebo teraz čoskoro nejakého pol roka od 1. januára by to malo platiť 2027, keď to teda bude schválené odklopnuté, a sa budú vlastne meniť podmienky pre financovanie nehnuteľnosti do 35 rokov pre mladých ľudí, ktorí ešte nehnuteľnosť nemajú a naopak, ako si načrtol, sa budú sprísňovať podmienky pre tzv. Investičné hypotéky pre ľudí, ktorí už majú nehnuteľnosť a kupujú ďalšiu. Dobre. Tak poďme sa rovno pozrieť na detaily tej politiky. To vlastne bola moja ďalšia otázka. Čiže akým spôsobom sa to má upraviť? Spomenul si, že teda budú nejaké 3 skupiny ľudí, že pre mladých sa ako keby tento pomer má zvýhodňovať, aby pre nich bolo jednoduchšie to financovanie získať a práve, že pre ľudí, ktorí sú bohatší, už majú nehnuteľnosti, tak sa to má zhoršovať. Čiže ako presne sa menia tie kritériá a aké sú kritéria na zaradenie do tých jednotlivých skupín, že ako teda toho investora, ktorý už má nejaké nehnuteľnosti, tá legislatíva definuje? Čiže keď sa pozeráme na ten budúci stav od 1. januára 2027, tak pokiaľ máš do 35 rokov, čo ty máš, povedzme, keby si chcel kupovať nehnuteľnosť a žiadnu nehnuteľnosť určenú na bývanie nevlastníš, tam sa Národná banka Slovenska alebo teda aj banky sa pozerajú na údaje z katastra nehnuteľnosti slovenského, takže keby si mal Dubaj, Chorvátsko a podobne, tak na to ti neprídu. Čiže keď nevlastníš nejakú nehnuteľnosť na bývanie, apartman, byt, chata, chalupa a podobne, tak vieš získať, akože nemôžem povedať, že automaticky 90% financovanie, lebo Národná banka Slovenska neukladá bankám povinnosť vlastne, že by museli ťa financovať na 90%. Čiže pokiaľ splníš kritéria banky, máš príjem, vzdelanie, stabilnú prácu, prípadne ti financujú nehnuteľnosť, ktorú oni považujú za dostatočne bezpečný nejaký kolaterál, čiže niektoré banky ti neposkytnú jednoducho kvôli metodike 90% hypotéku na rodinný dom, ale keď kupuješ byt v krajskom meste, tak väčšina bank ťa bude vedieť financovať až na 90% z tej kúpnej ceny, čiže bude ti stačiť iba 10% vlastných zdrojov, takže pri 200 000 byte stačí ti mať 20 000 eur našetrené alebo nejako vlastne inak získané s pomocou rodiny a zvyšok ti bude vedieť požičať banka. Jasné, ale musí to byť na prvú nehnuteľnosť. Musí to byť na prvú, keď ešte vlastne nevlastníš nejakú inú. A na zvyšných vlastne kupujúcich budú platiť klasické pravidlá, kedy získavaš vlastne 80% hypotéku, 20% sú vlastné zdroje alebo nejaký iný majetok alebo nejaký iný produkt, to si môžeme ešte viacej rozobrať. Tam budú mať banky ešte stále možnosť na 5% vlastne poskytnúť výnimku až do 90% financovania. A čo sa vlastne uťahuje, je pokiaľ budeš kupovať tretiu nehnuteľnosť a ďalšiu,
čiže byt alebo dom 3, 4 a tak ďalej, tak maximum, ktoré ti banky budú môcť požičať je 70% skupnej ceny tej dodatočnej ďalšej nehnuteľnosti, ktorú MBSK už považuje ako možno trošku špekulatívny nákup, že dovolia ti jeden byt a možno chalupu, ale tretia nehnuteľnosť už predpokladajú, už to nie je vlastné bývanie, ale skôr investícia. Už to nie je na zabezpečenie vlastnej bytovej potreby a snažia sa nejako vlastne eliminovať budúce rizika pri nejakom poklese, kríze a podobne, aby domácnosti neboli nejako preúverované, aby si jednotlivci nezobrali na seba v dobrých časoch príliš veľa záväzkov, aby to potom nestiahol celý bankový sektor. Jasné. Možno ešte k takým tým organizačným otázkam ohľadom toho zákona. Ty si teraz spomínal, že to platí od 1. januára, alebo teda by malo. Mne sa zdá, že ja som na začiatku v médiách zachytil skôr informáciu, že to má byť už od jesene, od oktobra. Takže bude to od januára? Ako presne má byť tá platnosť? NBSK vlastne, keď predstavila tú správu o finančnej stabilite, kde sa venuje vývoju ekonomiky, rizikám a vlastne všetkému možnému, tak hovorila o tom, že by to vlastne vstúpilo do platnosti tieto opatrenia 1. oktobra, čiže relatívne rýchlo. Trh by nemal moc času sa na to pripraviť a ceny nejako predbehnú ten rast. Ale akože na základe nejakej spätnej väzby bank pristúpili na to, že to bude vlastne vstúpiť do platnosti od 1. januára, aby banky si pripravili svoje interné systémy. Aha, jasne, rozumiem. A v akom štádiu to je aktuálne teraz pri nahrávaní? Že teraz to pôjde ešte do parlamentu, alebo to bude vláda pripomienkovať? Teraz to je vlastne v medzirezortnom pripomienkovaní, ktoré vlastne bude prebiehať do konca júna v zásade. Tam nepredpokladám, že budú nejaké zmeny, že by sa k tomu niekto vyjadroval, alebo že by na základe tohto akože došlo k tým úpravám. MBSK v minulosti viackrát menila pravidlá úverovania, sú nastavené relatívne konzervatívne. To je ten násobok ročného príjmu, ktorý ti požičajú, čiže typicky 8 násobok, koľko môže ísť na splátky, že takéto veci väčšinou prechádzajú hladko. Oni len zapracovali tú spätnú väzbu od bank, čo je celkom akože fair. Jasné, rozumiem. Dobre, tak poďme do tej časti, že prečo to teda robia. Tak prečo Národná banka Slovenska pristúpila k takému kroku? Aký cieľ tým sledujú, alebo aký problém riešia? Ja som si tento raz tú správu o finančnej stabilite prečítal celú. Bolo to skôr zaujímavé čítanie, lebo ten ich argument nie je o tom, že by vlastne chránili pred nejakou situáciou, ktorá na Slovensku už nastala, ale oni sa pozerajú vlastne na to, že čo môže spraviť nejaké nafúkovanie realitnej bubliny v nejakých zlých časoch, čiže pozerajú sa aj do zahraničia na iné európske krajiny alebo Spojené štáty alebo v podstate aj vlastne na zvyšok sveta. A ten argument je taký, že domácnosti, ktoré majú viacero nehnuteľností, typicky kupovaných na hypotéku, tak vlastne prispievajú k nafúkovaniu bubliny, čiže v tých dobrých časoch investujú, reinvestujú, kupujú tie nehnuteľnosti a vlastne súťaže na tom trhu bývania s tými mladými, ktorým naopak zdražujú to vlastné bývanie, predražujú to, čo je častokrát kritika takéhoto investičného dopytu. A naopak, to, čo sme na Slovensku ešte úplne nezažili, ani keď vstúpili úrokové sadzby v 2023, že počas tých kríz, keď ľudia prichádzajú o prácu, ekonomika sa zasekne, stagnuje, klesajú mzdy, čokoľvek, tak práve takíto ľudia, ktorí majú tých nehnuteľností viacero, môžu znásobiť tie rizika aj pre banky, pre nejaké zdravé banky, jednoducho budú tie nehnuteľnosti odpredávať, budú to likvidovať, lebo vlastné bývanie na Slovensku, taká nejaká miera delikvencií na hypotékach okolo 1-2%, proste to je záväzok, ktorý poplatíš aj keby čo bolo. Je to tvoja strecha nad hlavou. Ale keď máš 2., 3., 4., 5. bývanie, tak si ochotný ako keby pustiť v tom zlom čase, alebo proste tie rizika tam môžu byť. Takže to je takým vlastne cieľom tej Národnej banky Slovenska, že pozerala sa, že OK, videli vlastne taký varovný trend, kedy čoraz viac nehnuteľností, ako si povedal aj v úvode, už kupujú ľudia, ktorí nejaké byty majú. A je veľký predpoklad, že sú to nejaké špekulatívne nákupy na uloženie peňazí. A Národná banka Slovenska ako regulátor nastavuje podmienky tak, aby zabránila nejakým akože vznikom bublín alebo eliminovala to riziko vlastne. Že oni chcú ako keby vyhľadiť to kolísanie, hej, že sa obávajú toho, že ten extra investičný dopyt viac nafúkuje tú bublinu, keď trh rastie, ale že by mohol prehlbiť ten pokles a predložiť možno nejakú potenciálnu bytovú krízu v budúcnosti. Tým, že to je vlastne kombinácia opatrení, že nie je to len vlastne uťahovanie šrobov, že jednej skupine vlastne dovolia ľahšie sa financovať na 90%. Inak dobre povedať, že aj dneska je možné získať 90% hypotéku na kúpu vlastnného bývania. A to ako funguje teda? Dneska to funguje tak, že banky majú možnosť 1/5 hypoték objemovo poskytnúť aj s 90% mierou financovania, čiže nemusí tam byť to 80% LTVčko, ale musia to vyhodnocovať na kvartálnej báze.
Čiže čo sa bežne deje, keď chceš 90% hypotéku, tak najväčšiu šancu získať ju v banke a máš začiatkom kvartálu a niekedy sa môže stať, že v polovici kvartálu tá banka už dosiahne ten limit, už vyčerpala tie 90% hypotéky a potom možno naháňaš nejakú inú banku, ktorá má vyššiu prírážku za to 90% financovanie, že si to nechá viacej zaplatiť, alebo musíš čakať. Čiže to sa teraz ako keby odblokuje pre tých mladých, tí to vlastne budú vedieť získať ľahšie a uťahuje sa vlastne na druhej strane. Takže MBSK nepredpokladá, že by sa nejako zastavilo úverovanie alebo že by tým úplne veľmi zabrzdili trh, len trošku dávajú tomu nejaké mantinely, nejaké smerovanie. Jasné. A mňa ešte k tomu zaujíma, lebo aj v médiách, aj keď to Národná banka Slovenska prezentovala, tak odprezentovali viacero zaujímavých štatistík o tom vlastne, do akej miery tie hypotéky alebo tie nákupy nového bývania teda smerujú k mladým ľuďom a do akej práve, že k bohatším domácnostiam, ktoré to majú ako investíciu. Tak viem, že ty si ich dosť veľa researchoval a dával dokopy. Tak vieš poslucháčom možno povedať, že ako to teda vyzerá, že aké sú tie štatistiky o tom, do akej miery ten investičný dopyt figuruje na tom trhu s nehnuteľnosťami? Závisí určite od segmentu, ale akože v segmente takých tých, nazvime to, že štartovacích bytov, to je to, čo spôsobuje nejakú akože horšiu dostupnosť pre tých mladých, ktorí proste nemajú ešte také príjmy na začiatku kariéry a potom musia za tie jedno-dvojizbáky platiť. Akože štartovací byt myslíš, že jednoizbák, dvojizbák? Jednoizbák, dvojizbák, typicky v lokalitách, kde je záujem mladých ľudí akože žiť a pracovať, čiže bavíme sa možno o nejakých krajských mestách. Tam vlastne tie špekulatívne nákupy niekedy tvoria pokojne aj polovicu akože celkového dopytu po týchto menších bytoch, čiže vyháňa to nejakú cenu a ako si aj povedal vlastne v úvode, že polovicu bytov vlastne kupujú ľudia, ktorí už nejakú nehnuteľnosť majú. Čo je ale zaujímavé je, že toto opatrenie nijako nezasiahne takých tých naozaj ultrabonitných alebo ľudí, ktorí v tých nehnuteľnostiach parkujú peniaze, lebo MBSK vlastne odsledovala, že polovicu tých nákupov boli robených za hotovosť bez nejakého úveru. Takže tí ľudia nebudú akože nejako citliví na to, že im banka požičia o 10% z tej kúpnej ceny menej teoreticky. Proste treba si povedať tú pravdu, že na Slovensku nehnuteľnosti aj vďaka tomu pozitívnemu vývoju, že jednoducho zarábajú dlhodobo niekde okolo 7% ročne, plus dajú sa prenajať za nejaké ďalšie 2, 3, 4% ročne. Tak pre mnohých tie tehly, tie byty, typicky menšie byty, vlastne nahrádzajú investovanie na akciových trhoch, ukladajú tam prebytočnú likviditu, takže ale toho sa to nedotkne. Jasné. Mi tak napadlo, že ešte vo Finaxe, keď promujeme teda investovanie do ETF namiesto investičných nehnuteľností, tak budeme zvyšovať dostupnosť bývania možno jedného dňa. Dobre, dostaneme sa ešte k tomu, že nakoľko to bude efektívne. Poďme sa pozrieť na tých mladých. Čiže pre mladých ako keby ten pomer má teda stupnúť LTVčko na 90%. Zvýši to podľa teba dostupnosť bývania pre mladých ľudí? Ako sa tam zmení tá matematika? Ja si myslím, že to zvýši ceny bývania. A v zásade, keď sa uvoľňujú podmienky financovania, keď ľahšie vieš získať, v minulosti tu boli 100% hypotéky, alebo celkovo, keď ľuďom rozviažeš ruky, a málo kto kupuje nehnuteľnosť cez tú optiku, že by sa pozeral na tú absolútnu sumu, koľko to stojí. Väčšina sa pozrie, že kúpa ma stojí na hypotéke toľko to, prenájom toľko to. Môžem si to dovoliť, viem, že tu budem bývať. Proste tá matematika vlastne vychádza skôr na úrovni tej mesačnej splátky a teraz áno, to, že nebudú musieť mať 20% vlastných zdrojov, mnohým mladým vlastne ako keby umožní kúpiť si tú nehnuteľnosť o niekoľko rokov skôr, čo typicky znamená, že si kúpia lacnejšie, alebo akože ceny nehnuteľnosti dlhodobo rastú nad mierou inflácie, že to je celkom akože rozumný predpoklad, že môže platiť vlastne aj v budúcnosti. Ale toto opatrenie práve môže spôsobiť to, že viac kupujúcich nebude sa viacej stavať, kým sa neuvoľnia nejaké pravidlá, kým nebude trvať 5, 6, 7 rokov, kým vlastne developer postaví bytovku a získa všetky povolenia. Čiže nahrnú sa alebo uvoľnia sa peňaženky vlastne kupujúcim, ale bytov veľmi nepribudne, takže ja si skôr myslím, že stupnú ceny. A vo finále áno, bude ti stačiť menej zdrojov, ale na podstatne drahšiu nehnuteľnosť. Respektíve mladých stále budú limitovať tie ostatné pravidlá, ktoré vlastne MBSK vynúcuje a komerčné banky tým pádom musia tiež. Je vlastne, že na splátky celkovo môže ísť 60% tvojich čistých príjmov po odpočítaní životného minima, čiže bavíme sa, že cirka polovicu celkových tvojich príjmov môže dať na splátky. Čiže stále bude rozhodujúce tvoj príjem. Aký byt si budeš vedieť kúpiť. Áno, vieš si ušetriť tie roky čakania, šetrenia tých vlastných zdrojov, ale a dneska to už ľudia obchádzali.
typicky tým, že sa dozakladali nehnuteľnosti nejaké iné v rodine, ktoré majú možno rodičia čiastočne alebo úplne vysplácené. Lebo ty, keď si dozaložil nejakú inú nehnuteľnosť, tak banka tú novú, ktorú si išiel kupovať, vedela financovať aj na 100%, lebo si založil niečo ďalšie cenejšie a tým pádom to LTV, tá loan zostala 100 000, ale už si nekupoval 100 000 nehnuteľnosť a už tam bolo ďalších 100 000 založených, povedzme rodičovské nehnuteľnosti, takže LTV bolo 50%, že už dneska v praxi sa to dalo akože celkom relatívne jednoducho. Čiže ty hypotéku nemusíš zakladať len tou jednou nehnuteľnosťou, ktorú kupuješ, ale môžeš do nej pridať v zásade ako zabezpeku aj iné nehnuteľnosti. Hej? Presne tak. To je dobré vedieť. A to isté platí aj pre investorov, ku ktorým sa čoskoro dostaneme. A že prečo si myslím, že to opatrenie bude do veľkej miery bezzubé. Jedna vec, čo mi ešte napadla, ja mám taký pocit, že Národná banka Slovenska opísala domácu úlohu od ČNBčky, od Českej národnej banky, ktorá zavádzala podobné opatrenia od 1. apríla tohto roku. Okay. A ona ich vlastne zaviedla tiež, že tretia a ďalšia hypotéka 70%, čiže to isté. Ale akurát Česká národná banka zaviedla pre tieto investičné špekulatívne nákupy, tak keď to tak nazveme, aj limit na úrovni maximálneho zadlžovania, čiže nielen LTV, ale aj DTI, Debt to Income, ktorý štandardne je 8 až 9 násobok ročného príjmu, ale pre tú tretiu a ďalšiu nehnuteľnosť to utiahli na 7. Takže to si myslím, že to by bolo akože efektívnejšie opatrenie, pokiaľ by sme išli potom, že keby som ti dal zadanie, že limituj investičné nákupy, tak si myslím, že by si tam spravil nejaký takýto zásah. Poďme sa k tomu podľa mňa aj explicitne teda dostať, lebo ja by som to tak prepojil trošku, tak mám pocit z tej tvojej odpovede, že v zásade najefektívnejšie pre tých mladých na zvýšenie dostupnosti bývania by bolo spomaliť rast cien nehnuteľnosti alebo spôsobiť jeho pokles, hej, že kým to riešime presne tak, že si môžu len zobrať väčší objem hypotéky, tak v zásade to je len vyššia splátka, ak budú ceny naďalej rásť, tak aj tie splátky, aj tie hypotéky budú rásť, stále to bude ako veľmi, veľmi náročné, hlavne vzhľadom na tie ďalšie limity, že pomohlo by ako keby spomaliť rast alebo ho znížiť. A ja si myslím, že to bolo akoby aspoň z časti aj pôvodne cieľom tejto politiky, aj sa to tak sklonia v médiách, hej, že teda tým, že obmedzíme dostupnosť tých hypoték pre bohatšie domácnosti, pre tých investorov, ktorí to skupujú a ktorí práve tam potom tlačia extra dopyt na ten trh a vyháňajú ceny nahor. Takže ako keby časť tohto dopytu odstránime a tým ako keby spomalíme rast alebo zvýšime tú cenovú dostupnosť. Takže toto sa podľa teba nestane, hej? A prečo? Podľa mňa sa to nestane, že myslím si, že tie ceny, akože už v minulom roku ceny bytov rastli dvojciferne, alebo ceny celkovo nehnuteľnosti, akože rodinné domy, ktoré rastú pomalšie, sú stabilnejšie, aj byty a rástli pomerne dynamicky. Tento rok za prvý kvartál medziročná zmena je niekde 10-11%, byty ešte viacej. MBSK aj v tom základnom scenári predpokladá tohtoročný nárast cien bytov 10%, budúci rok myslím 7 a potom 5, čiže s tým rastom sa tak nejako počíta. Ja si myslím, že toto ešte len trošku ako keby prileje prileje olej do ohňa, že jednoducho investori, ktorí zvažujú nejakú ďalšiu hypotéku, majú na to dostatočné príjmy, tak budú si chcieť kúpiť tú nehnuteľnosť ešte v tomto roku, či budú ako keby trošku ešte viac sa naženú kupujúci vlastne na ten už celkom prehriatý trh. A čo sa týka vlastne aj potom, keď tie opatrenia vstúpnia do platnosti, tým, že mnoho investorov, povedzme máte nehnuteľnosti z rokov 2, 3, 5, 7, 10 rokov dozadu, čiže niektoré sa možno zdvojnásobili na cene za to obdobie, niektoré sa čiastočne vysplácali, tak jednoducho pokiaľ oni skrze to celé svoje realitné portfólio už majú tú hodnotu dostatočne vystúpanú alebo tie záväzky nejako vysplácané, tak budú stále vedieť získavať pokojne aj 100% financovanie na tie dodatočné ďalšie byty alebo domy, typicky skôr byty, lebo vlastne budú vedieť pracovať s tou voľnou zástavnou hodnotou na úrovni toho portfólia. Založia tie svoje byty, ktoré už majú. Tak ako dneska mladí zakladajú možno dočasne rodičovskú nehnuteľnosť, ktorú potom nejako z toho vyviažu, z toho úverového vzťahu, tak investori, že keď sa pozriem na seba, tak akože mňa by to nejako nelimitovali takéto vlastne opatrenia. Jasné. Čiže to moc teda nemá potenciál fungovať. Dobre. Mňa by možno ešte zaujímalo, že pokiaľ teda táto politika za teba skôr nebude fungovať, tak existujú možno nejaké alternatívne, ktoré by mohli fungovať, čo sa týka konkrétne zlepšovania dostupnosti bývania, ak by toto bol teda nejaký mandát.
Je niečo zo zahraničia? Keby si sa ma spýtal v apríli, tak ti poviem, že... Alebo tak ti poviem, že ako teda zlepšiť dostupnosť bývania. Lebo myslím si, že ako je to problém, ktorý rezonuje v spoločnosti, veľa poslucháčov to možno zaujíma. Podarilo sa to niekde v zahraničí? Alebo tak, riešil by si to vôbec? Akože moja taká defaultná odpoveď posledné roky bola, že jednoznačne je to o povoľovacích procesoch, pomalej výstavbe, byrokracii, každý sa vyjadruje vlastne k tomu stavebnému konaniu a tak ďalej. A to máme špecificky zle na Slovensku, hej? Jedno z najhorších na svete, že čo sa týka akože rýchlosti výstavby a celkovo toho, že čo môžeš kde začať stavať a koľko to vlastne trvá. Samozrejme, developeri, keď potom stavajú na dlh, kupujú pozemky na dlh a podobne, tak im to predražuje ten finálny produkt. Trvá to dlho a stojí to veľa. Že to by bola taká základná odpoveď, ale čo bolo zaujímavé vlastne, čo aj prebehlo médiami, je, že MBSK ešte aj spočítala, že koľko je vlastne voľných bytov. Oni sa pozerali na metriku vlastne spotreby elektrickej energie. Čiže dali si takú vlastne hranicu, že pokiaľ tá daná nehnuteľnosť mala nižšiu spotrebu ako 400 kWh ročne, čo vychádza nejakú non-stop zapojenú chladničku, to splňujú aj Airbnb byty, nejaké svietenie, kúrenie, pračka, varenie a tak ďalej, tak tých 400 kWh sa dá celkom ľahko prekročiť. Tak to vychádza, že v Bratislave je niekde okolo 11% voľných bytov, v Košiciach okolo 15, čiže už by som nepovedal, že to je vlastne len o tom, že umožníme výstavbu. Očividne sa deje to, že veľa tých nehnuteľností vysávajú naozaj bonitní ľudia, podnikatelia, ľudia, ktorí majú úspory. Čiže nie je to o tom, že zjednodušiť výstavbu, ale skôr ako keby demotivovať ľudí, aby ukladali voľné prostriedky do tehál. A to už sa bavíme o nejakej akože politike, že ako nastaviť nejaký daňový mix, že na Slovensku máme extrémne vysoké dane a vlastne z aktívnej ekonomickej činnosti, či už si zamestnanec alebo podnikateľ, kde štát si zoberie pokojne polovicu a potom ešte na DPH niečo navyše. Čiže zmeniť ten daňový mix. Dane z nehnuteľnosti na Slovensku sú prakticky neexistujúce, aj keď sa občas ľudia posťažujú, ale ja keď som sa pozeral na to, koľko platím vlastne za bratislavské byty, tak je to niekde okolo €20 za metr štvorcový, čiže 50 metrový byt zaplatí 60 € ročne. Teraz, keď by som povedal ako politik, že strojnásobím dan z nehnuteľnosti, že motivovalo by ťa to, akože niečo zmeniť, dať ten byt na trh, keby bol prázdny, prenajať ho, že asi nie. Čiže keby si mi dal takéto zadanie, ako zlepšiť dostupnosť bývania, áno, povoliť výstavbu rýchlejšie, viacej, lacnejšie, všetko fajn, ale bolo by to vlastne zdanenie voľných nehnuteľností. Takých, ktoré stoja prázdne. Hej. Takých, ktoré stoja prázdne, lebo zase treba povedať, že ľudia, ktorí nehnuteľnosť kúpia na hypotéku, tak tie nehnuteľnosti nemajú prázdne, lebo tam proste platia stovky eur alebo aj viacej vlastne na mesačných platbách. Tie byty zase suplujú tú funkciu, ktorú štát nedodáva, to nájomné bývanie, tak ako poznáme možno z iných krajín. Čiže tí drobní investori zase poskytujú službu, o ktorú je na trhu dopyt. Nie každý chce a potrebuje kúpiť si vlastné bývanie v tej lokalite, kde dočasne žije, pracuje v nejakom zložení, možno menšia domácnosť ešte, alebo single človek. Čiže keby som chcel demotivovať vlastne tie nevyužité byty, tak sa pozriem na Kanadu, Vancouver, tam bol aj ten problém obrovský, tam realita bolo veľa prázdnych bytov, hej? Veľa prázdnych bytov a ceny nehnuteľnosti rastli akože prakticky non-stop, bez nejakých akože veľkých výkyvov, až do nedávna. A Vancouver vlastne zaviedol daň z prázdnych nehnuteľností, čiže keď nie sú prenajaté aspoň nejakých 6 mesiacov v roku, aby sa to nedalo obchádzať len nejakým Airbnb víkendovým vlastne prenájmom, tak tam vlastne zaviedli daň, kde sa pozerajú na nejakú odhadovanú aktuálnu cenu nehnuteľnosti a z toho ti vypočítajú, myslím, že to je niekde okolo 3% a vlastne tvoju daňovú povinnosť. Čiže na miliónové nehnuteľnosti to vychádza 30 000 kanadských dolárov. A pre zahraničných kupujúcich ešte teoreticky niektoré vlastne Britská Kolumbia to myslím zaviedla, tam je ešte nejaké ďalšie 3%, čiže môže to byť pokojne 3 až 6%, ako keby penalizujú za to, že máš nejaký byt, ktorý proste ako nie... to kontrolujú? Čiže ako podľa odberu energie, alebo musíš dokladovať, že máš nájomné zmluvy a že je to prenajaté na nejaký kontrakt každý rok? Dokladuje sa. Jasné, posielaš im nájomné zmluvy, OK. Čiže môže to byť vlastne takéto, že nejaké majetkové dane a vyslovene môžeš cieliť na tie prázdne nehnuteľnosti, aby sa aspoň vrátili na ten nájomný trh. Možno by trošku kleslo plošne nájomné, alebo bol by dostupnejšie. Časť tých majiteľov by si možno povedala, že zvážia aj iné investície. Treba povedať, že na Slovensku ľudia sú možno motivovaní, alebo že na Slovensku nemáme zle nastavenú motiváciu pre investovanie. Veď ETF-ka, akcie po jednom roku neplatíš žiadne dane zo zisku, pri nehnuteľnostiach je to 5 rokov. Čiže mohol by si rýpnúť do toho 5-ročného časového testu, že to bude platiť možno na prvú, druhú nehnuteľnosť, alebo niekoľkokrát to vieš využiť v nejakom rozumnom časovom horizonte, keď sa sťahuješ do nejakého väčšieho bytu, ale aby to neplatilo na byt číslo 3, 5, 7 alebo 10.
Čiže tých možností je viacero od daní a nejakej vyššej dane, ako má Singapur, vlastne keď nadobudneš nejakú dodatočnú investičnú nehnuteľnosť, tak tam máš jednorazovú daň 20%, zahraniční investori 60%, čo znamená, že tam nikto neinvestuje do nehnuteľnosti. Ale ľudia investujú tým pádom do produktívneho podnikania, do akcií, do čohokoľvek. No, toto je vec, čo ma na tom zaujala, že mne to aj vždycky napadlo pri tej debate, lebo mne ekonomicky nikdy nedávalo zmysel, prečo by človek nechal byt prázdny, nie? Lebo keď už ho máš a prenajmeš ho, tak to sú ako keby peniaze zadarmo navyše, nie? Mne to príde ako ekvivalent toho, keby si zobral tých 1,000 eur, čo môžeš dostať na najmä, alebo dobre v čistom menej, hej, proste 700-600 a spláchol ich do záchoda každý mesiac. Že prečo to teda tí ľudia robia? Prečo je tých prázdnych bytov tak strašne veľa? Ľudia veria nehnuteľnostiam, že keď si predstavíš nejakého veľmi bohatého podnikateľa, má 1,5 milióna eur, ktoré chce niekde uložiť, tak možno si povie, že kúpi si 2-3 dvojizbáky v Skyparku a tie byty ani neprenajme, nechá ich nezariadené, prázdne, aby sa nemusel mať starosti s nejakým neplatičom, opotrebovaním zariadenia, kúpi to ako holobyt, nezariadi to, podrží to 5 rokov, potom to posunie na trh za cenu o 20, 30, 40, 50% vyššiu, lebo dlhodobo tie nehnuteľnosti rástli tým tempom, krajské mesta pokojne 7-8%. Čiže je to celkom atraktívne, aj ich netrápi to, že prichádzajú o 2-3%, 4% vlastne na najmä. Im proste stačí tých 5-6% a žiadna daňová povinnosť. A termíňaky zdaňované zrážkou, podielové fondy zdaňované zrážkou. Čiže pre mnohých ľudí, ktorí ešte neprišli na chuť tomu akože investovaniu, globálnemu investovaniu ETF-kam a podobne, tie nehnuteľnosti sú niečo, čo poznajú a vedia si to obhliadnúť, pozrieť a majú pozitívnu historickú skúsenosť, tak tam proste uložia peniaze, po 5 rokoch to majú bez daní, bez zdravotných odvodov, že na Slovensku sú nastavené proste pravidlá tak, že ťa to motivuje takúto nehnuteľnosť spokojne držať. A to, že nám príde nelogické, že ľudia oželajú 2-3% na výnose, aká je nákladovosť priemerných podielových fondov na Slovensku, tých najpredávanejších akciových 2%. Okay? Vieš investovať za polovicu, investujú tak ľudia, koľko miliardy v podielových fondoch. Podielové fondy a 19% zrážková daň, alebo by si to mal vlastne zdaniť. Bol nejaký úplne že extrémny masívny odlev z podielových fondov, alebo stále získavajú investície, že to, že existuje nejaká lepšia alternatíva, buď tí ľudia o nej nevedia, že to je tá finančná gramotnosť, ktorá na Slovensku pokrývkáva, alebo proste nie sú citliví, senzitívni na to, že im utekajú 1-2-3% majetku. Jasné. Lebo toto je sranda, že ja väčšinou nie som nejaký veľký fanúšik excesívnej štátnej regulácie alebo riešenia vecí takýmto spôsobom. Ale ty si mi dal zadanie, že musím vymysleť niečo. Hej, ale tu mi to príde ako, úprimne mi to dáva zmysel, že príde mi to, že by to, keby je to regulácia, ktorá ťa má motivovať k tomu, aby si prenajal byt, ktorý je prázdny, tak mi to príde obojstranne prospešné, že aj ty ako investor na tom získaš ten dodatočný výnos na najmä a k tomu teda dojdú ďalšie byty na nájomný trh, čo ako buď to zmierňuje nárast cien najmu, alebo to môže ako vyslovene tie najmy znížiť dočasne. Takže mi to príde také ako obojstranne prospešné, že asi rozumiem tomu, prečo to vo Vancouveri alebo v Singapure zaviedli ako politiky. Dobre, super. Ja by som možno na záver si prešiel také konkrétne odporúčania pre ľudí, ktorí to počúvajú a možno ich zaujíma, že čo majú robiť. Tak začneme tým, že ak toto počúva nejaký mladý človek, ktorý chce získať svoje prvé bývanie, má sa teda poponáhľať pred zmenou pravidiel, alebo ak už napríklad aj tie peniaze pripravené má, alebo počkať na január, keď už príde 90% a získať hypotéku, ktorá bude takto výhodnejšie financovaná? Ja by som povedal, že tým, že aj dneska sa dá získať 90 alebo 100% financovanie podľa toho, že či tam je nejaká aj pomoc rodiny s tým založením majetku, ako sme viackrát už dneska spomenuli. Že ja by som povedal, že netreba nejako panikáriť a teraz buď odkladať ten nákup alebo kupovať vlastne hneď. 90% hypotéku mladý človek získa. Skôr by som povedal, že nehnuteľnosť treba kupovať vtedy, keď je na to človek pripravený. Čiže dokáže splniť vlastne všetky tie kritériá, kupuje si nehnuteľnosť v lokalite, kde buď plánuje nejako dlhodobo žiť, alebo je to nehnuteľnosť, ktorú jednoducho potrebuje na uspokojenie bytovej potreby. A možno nejaká mladá rodina teraz nebude špekulovať, vlastne odkladať nejaké nákupy, lebo buď sa snaží časovať realitný trh, alebo nejaké opatrenia, kritéria, čiže kupuje sa nehnuteľnosť na vlastné bývanie vtedy, keď ju potrebujeme a vtedy, keď si to môžem dovoliť. Keď aj po zaplatení tých či už 10 alebo 20% z vlastných zdrojov mi zostanú nejaké finančné rezervy, 3 až 6 mesiacov, keď popri tej splátke hypotéky viem aj vyžiť, čiže nebudem len živoriť, že nejdem možno to, že
banky ma pustia splácať až 50+% príjmu na úrovni hypotéky, k tomu keď si dáš energie a iné veci, tak to je extrémne napätá situácia, čiže kto má dobrú finančnú situáciu, spĺňa tie kritéria, tak tam by som ten nákup nejako neodkladal. Jasné, dobre. A teraz tá druhá skupina. Ak teda som investor a počúva nás investor, ktorý plánuje kúpu ďalšieho bytu, tak poponáhľať sa, rieši to za starých podmienok, alebo sa niečo tak významne zmení, alebo sa možno práve že aj oplatí počkať. Ako by si to riešil? Môj názor je, že keď som sa pozeral na tie možnosti, ako vlastne tie pravidla pohybať, obísť ich, akože v rámci tých možností, ktoré sú akože samozrejme úplne OK a legálne, tak podľa mňa sa pre tých dlhoročných investorov toho veľa nemení. Lebo proste vedia s tými pravidlami pracovať, majú tú zástavnú hodnotu nejakú voľnú, majú niečo vysplácané, takže týchto nelimituje. A toto opatrenie zasiahne len nových realitných investorov, ktorí si to portfólio možno začali budovať v poslednom roku, dvoch a ešte nestihlo nejako narásť, takže tí možno budú motivovaní nejako ako keby kupovať vlastne ešte teraz počas tých starých pravidel, čiže najbližších 6 mesiacov proste niečo si rezervovať, kúpiť, zafinancovať, nechať si vlastne schváliť tú hypotéku. Ale čiste akože keby som si mal vlastne tipnúť, že aký vlastne bude dopad, tak by som povedal, že toto opatrenie môže spraviť takú trošku ako keby mini bublinku, vyvolať to nejakú mániu, že ľudia budú mať pocit, že musia niečo stihnúť, čiže keď niekto sa snaží ako keby očakávať, čo bude vlastne, ako tie opatrenia prečíta väčšina tej populácie, nie úplne možno investične alebo excelovsky zdatnej, tak proste si povie, že kúpi tú nehnuteľnosť teraz s tým, že ľudia budú vlastne tie investičné nákupy naháňať koncom roka ešte viacej, lebo bude taká tá mediálna aj masáž, končia sa hypotéky a už to bude ťažšie a máme posledné 2-3 mesiace tých pravidiel a plus tí mladí, mnoho z nich, ktorí vlastne nemali tie vlastné zdroje a nemali tú pomoc rodiny, tak proste nakupovať budú, takže niekto, kto má tie zdroje, tak možno to skúsi predbehnúť, že to proste nakúpi teraz, ale tam by som povedal, že celkovo si treba uvedomiť, aká je štruktúra majetku, prečo investujem do nehnuteľností, koľko z celkových likvidných aktív už mám viazaných na Slovensku v tehlách, či to je rozumné aj do budúcna. Národná banka Slovenska aj politici viac menej si pripravujú tú pôdu na to, aby viac zdaňovali ten majetok, že už teraz nakúkli do katastra, pozerajú sa, kto čo, koľko vlastní a idú to nejako akože segmentovať, takže treba sa pripraviť na to, že toto je podľa mňa taký prvý výstrel a buď budú prichádzať ďalšie vlastne to uťahovanie toho DTIčka, toho násobku ročných príjmov, prípadne nejaké vyššie zdanenie na tú 3., 4., 5. nehnuteľnosť, takže to sa mi inak celkom páči, lebo my dlhodobo, aj keď robíme školenia vo firmách alebo keď tvoríme takto obsah, tak upozorňujeme na to, že tie rizika investovania do hrstky alebo jednej nehnuteľnosti v jednej krajine sú pomerne podstatné. Ako v minulosti sme sa aj bavili o tom, že geopolitické rizika, presne regulačné riziko politického systému v jednej krajine, demografické riziko, že o dlhé roky nebude komu tú nehnuteľnosť predať, teda to platí hlavne vo vyľudňujúcich sa regiónoch a podobne, že je to, alebo už len to, že ti vyrastie garážový dom pod oknami alebo niečo také a bude náročnejšie tú nehnuteľnosť predať za férovú cenu. Takže toto je také možno dobrý ďalší príklad do toho rizika koncentrovaného, ktoré je v tých nehnuteľnostiach, že tá dostupnosť bývania a investičné nehnuteľnosti sú politicky naozaj omieľaná téma a viem si predstaviť, že v tom investičnom horizonte mnohých ľudí prídu zmeny pravidiel, ktoré by mohli tie ceny stlačiť alebo spôsobiť, že tá matematika tej investície a tej páky cez tú hypotéku sa ako významne zmení. Čiže je dobré na to myslieť, že my to potom porovnávame s tým investovaním do ETF, kde si to politické, regulačné, legislatívne riziko rozkladám medzi ideálne desiatky krajín po celom svete a medzi tisícky firiem, ktoré nakupujem. Takže ako keby tá diversifikácia toho rizika tam môže byť taká širšia. Ja by som možno len na záver, ak teda nemáš ešte k týmto otázkam, ktoré som mal niečo ďalšie na doplnenie, tak by som chcel podotknúť, že pokiaľ patríte k týmto skupinám, ktoré si chcú začať riešiť hypotéku, bez ohľadu na to, že či ste mladý človek alebo rodina, ktorá ide kupovať svoje prvé vlastné bývanie, alebo si kupujete investičnú nehnuteľnosť, tak si môžete s nami zarezervovať konzultáciu, ktorá bude úplne zadarmo, kde sa tuto s Jančím môžete na kole priamo porozprávať o vašej situácii, prejsť si tie konkrétne čísla. Veď keďže je to tvoja služba, tak môžem ti dať trochu priestoru to predstaviť. Čiže ako
pokiaľ toto riešim a chcel by som takúto konzultáciu, tak ako si to zarezervovať, čo tam môžem riešiť a budem za to niečo platiť, alebo aká je tá výhoda, prečo by som to mal použiť? Už si povedal, že to je bezplatné, tak už si mi zobral nejaký akože vedľajší zdroj príjmu. Tak prečo by som to mal použiť, aká je tá pridaná hodnota tam? Ako to bude celé vyzerať? Akože ako to funguje, dáme do popisu videa, asi aj do komentárov vlastne ako link na rezervovanie hovoru. Typicky tieto hovory si ľudia rezervujú, naši klienti alebo neklienti, na rôzne oblasti témy. Môže to byť jednorazová investícia, otázky ohľadom daní, výberov, čohokoľvek. Je tam vlastne tip, alebo teda téma rozhovoru, jeden z nich je vlastne aj hypotéka. Dá sa vlastne konzultovať čokoľvek ohľadom kúpy vlastného bývania, refinancovania. Mnohým ľuďom v aktuálnom období alebo v týchto rokoch vlastne končia fixácie tých starých nízkych úrokových sadzieb, ktoré boli častokrát okolo 1%, takže typicky veľká časť hovorov, ktoré riešime vlastne na túto tému, čiže do ktorej banky ísť. Moja súčasná banka mi poslala nejaký list o novej fixácii, sú tam povedzme dneska už kľudne aj 3,84, 4, niečo percenta, čo s tým, aká je ponuka na trhu, čiže vieme v zásade pomôcť s tým vlastne poradenstvom, že ktorá banka vychádza najvýhodnejšie, či už je to pre nejaký investičný zámer, nehnuteľnosti, investičné refinancovanie alebo čokoľvek ohľadom bývania, takže keď niekto má záujem, dá sa to rezervovať, kliknúť a môžeme sa spojiť. Dáme vám link aj dole do formulára, alebo možno tu vyskočí niekde na obrazovke nejaké tlačidlo, ktoré vás tam zoberie. Dobre, máš ešte niečo k tej téme, čo sme podľa teba nepokryli? Myslím si, že sme vyčerpali všetko. Dobre, tak my vám veľmi pekne ďakujeme, že ste dopočúvali tento podcast alebo dopozerali video až do konca. Pokiaľ vás takéto témy zaujali a zaujímajú vás aj iné otázky zo sveta osobných financií, tak si môžete hodiť odber na náš kanál alebo pravidelne sledovať naše podcasty. Venujeme sa v ním nielen hypotékam, dlhu a vlastnému bývaniu, ale aj investovaniu, tvorbe rozpočtov a rôznym iným témam príprave na dôchodok, ktoré práve rezonujú v spoločnosti a ktoré sa týkajú týchto tém. Takže určite budeme aj na takúto tému, aj na mnohé ďalšie prinášať ešte podobný obsah v budúcnosti, čiže budeme radi, ak nás budete sledovať a ak sa z toho obsahu niečo naučíte. Veríme, že sme vám trošku priniesli takého svetla na túto situáciu a budeme sa na vás tešiť v ďalších epizódach našich podcastov. Ahojte. Ahojte.